Gastroskopia? Zase? Čo to do pekla robíme? Zbierame vernostné body? Ak ti žalúdok páli, ako keby si prehltol lávu, gastritida, reflux, bolesti záha, alebo ten malý démon H. pylori ti vyžiara dieru v bruchu, posad svoju úbohu riť a počúvaj. Mám domáci čaj, ktorý upokojí tvoj žalúdok rýchlejšie, než tvoja ex zablokuje tvoje číslo po 3 tekilách. Klikni na srdiečko, ulož si to do prdela a označ kamoša, ktorého trávenie je jeden veľký trestný čin. Potrebovať budeš 2 poriadne kopcovité lyžice tejto byliny. Áno, tejto. Nájdeš ju v obchode so zdravou výživou alebo aj v zasranej potravine, ak vieš čítať etikety a nehrá sa na slepého. Var to v 200 ml vody 2 minúty. Nechaj to vychladnúť, pokiaľ si nechceš spáliť jazyk až na kosť. Pí to 2-krát denne. A počúvaj. Tento čaj nie je náhrada za tvoj životný štýl na úrovni smetiska. Hýb sa, jedz normálne jedlo, prestan sa napchávať pikantnými somarinami, keď tvoj žalúdok už teraz plača o pomoc. A raz za čas choď aj do nemocnice, nech nezomreš preprapený. Buchni like, daj follow a poďme postupne opravovať tvoje dojebané telo skôr než dá výpoveď.